ďalšieho videa. Moje meno je... Nebudem hovoriť, aké je moje meno, ale táto hra vám dá zdarma Robuxy. Tak môžeme ísť na to. Hell? Teraz neviem. Bromily. Počkaj. Pulse jump. No, konečne. Mili. Tak skúsime to risknúť. Jump. No do, vždycky. Teraz by to malo ísť tak. To mi Liza zavízala. Aha, nie, to bol nejaká pop. No, toto ste nevideli. Keď nevidia, keď natáčate videa, jak dať LOL, tak to je jedno, dajte to proste takto. Presne takto. LOL. Skáčte už. Toto chvíľu potrvá. To je jedno. Už to asi pol hodinu tuto stojíme. No. Konečne. Tak, stretneme sa, keď budeme na konci. Čau. Bro, to mi nejak nevyšlo. Jump. Level 5 jump. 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 To čo je tam za partičku? Normálne disco, pulse jump. Aha, oni už skočili, tak nič. Kde sú? Robíš srandu. No nič. Stretneme sa tam. Už zás. No toto nezvládam. Natočíme druhú časť. Level 2, level noob.